Je tu ďalší diel série PIŠ, série Príroda, inteligencia a šach. Je to séria, kde rating rastie veľmi pomaly, ale naopak veľmi rýchlo môže klesnúť. Preto sa musím pri riešení zamerať na celú šachovnicu a nesmiem byť dogmatický, nesmiem byť úzko zameraný. Som bielý, mám väžu, dve ľahké figúry. Super má väžu, dve väže dokonca a dve ľahké figúry. To znamená, prehrávam o celú väžu. O tú väžu som možno prišiel aj na tom poli F6, pretože momentálne čiernemu tá väža visí. Môžem ju zobrať, ale stále budem prehrávať tento raz už len o kvalitu. Čo potom zahrať ďalej? Mohol by som tú väžu zobrať a potom hneď dať vidličku. Nejaký medziťah za čierneho nevidím. A navyše tá vidlička by uvoľnila aj hlavnú diagonálu. Takže vyzerá to nádejne. Zobrať väžu so strelcom, dať vidličku, no a potom sa rozhodnú, čo vziať, či toho jazdca alebo dokonca väžu. Takže beriem tú väžu, teraz dám vidličku. Stále nevidím nejakú hrozbu za čierneho. Čierny s tou dámou pravdepodobne ustúpi. Ak ustúpi na základný rad, tak asi bude lepšie pre mňa zobrať toho jazdca, čím získam celú figuru, tak to by som získal iba kvalitu. Takže E5 a tento ťah tu má čierny. S tým som ani nepočítal, takže momentálny stav je, že stále prehrávam o ľahkú figuru. Že som to nejako zle počítal, keď som povedal, že budem prehrávať o kvalitu. Prehrávam o ľahkú figuru. No a čo teraz ďalej? Jedným ťahom vyriešil čierny dva problémy. Nevisí mu väža a tá moja vidlička je momentálne bez zuba. Keby som zobral dámu, čierny mi zoberie dámu. Čo keby som si tú dámu teraz pokryl väžou? Vidlička zostáva stále vidličkou. Len keby čierny to dámov odišiel, tak opäť nemôžem zobrať toho jazdca, pretože prídem o dámu. Tak čo zahrať?
Vyzerala to byť jednoduchá úloha, ale tým pekným obranným ťahom veže na E8 sa všetko skomplikovalo. Núka sa ťah strelec na D5. To by si mohol čierny zachrániť jazdca. Jazdec na F7. Tie figury by som mohol vymeniť, zobrať dámu, ale stále by to bola len výmena. A stále prehrávam. A nejako čudne som to na úvod spočítal. Prehrávam o ľahkú figuru. Aj po braní toho strelca, pretože toho strelca mi zobral. Už ani neviem, čo som bral vlastne. Bral som vežu. Bral som vežu na F6. Čierny ma zobral damov, dal som vidličku. No až potom to ťavo som chcel získať materiál. Ale aj tak, keby som získal toho jazdca, iba materiál vyrovnám. Chcel som hrať na celej šachovnici. Tak čo zahrať? Odísť niekde s tou dámou. Tak, aby som stále kryl toho pešiaka na E5. Alebo si pokryť toho pešiaka ďalším pešiakom. No to by mi príliš nepomohlo. Ale to, že pozerá na celú šachovnicu, asi áno. To vyzerá byť dobré predsavzatie, pretože môžem zahrať dáma na A2. Je to šach a získam tú dámu nakoniec. No, čierny môže dámu ešte predstaviť na F7, ale tu mám potom ďalší ťah, strelec na D5. A teraz to bude o mnoho účinnejšie, ako keď som to chcel zahrať hneď. Takže dáma na A2. Vyzerá veľmi, veľmi nádejne. Dobré predsavzatie sledovať celú šachovnicu. My dúfam, prinesie úspech. Dobre. A teraz ten kľúčový ťah, strelec na D5. Keby som teraz vymenil dámy a potom zobral jazdca, iba vyrovnám materiál. Ale keď tam dám strelca, tak už získam materiál. Ak mi čierny zoberie toho strelca, tak budem mať vežu a dámu proti veži a dvom ľahkým figurám. 9 plus 5 je 14 a 5 plus 6 je 11. Takže strelec na D5. Beriem dámu. No,
Čierny sa rozhodol takto. Nič lepšie by tu nemalo byť. Dobre, mám rekord. Pokračujem ďalej. Som čierny, mám dve veže a ľahkú figuru. A super, má dve veže a ľahkú figuru. Materiál je teda vyrovnaný. Visí mi strelec na C6. Bielý takéto visiace problémy nemá. Utočím mu tromi ťažkými figurami na bod G2. Ten bod G2 je krytý iba kráľom a jazdcom. A je to ešte aj veža. Takže tromi figurami. Traja útočníci, traja obrancovia. Tak to by nemalo priniesť útočníkovi nič. Keď sú traja útočníci a traja obrancovia, zobral by som toho pešiaka, zoberiem aj jazdcom, zoberiem pešiaka dámov, zoberiem aj vežou, zoberiem vežu vežou, zoberiem aj kráľom a prišiel som o tri ťažké figúry, vrátane dámy. Tak keď sú tri ťažké figúry, tak väčšinou tam býva dáma. Nie, že by si čierny postavil vežu. Takže priamy útok na bod G2 mi nič neprinesie. Musím pozerať na celú šachovnicu. Tak ešte by som mohol zaútočiť dámov z pola B1. Bielý by mohol ustúpiť tým kráľom. Alebo sa vrátiť do obrany jazdcom alebo vežou. Ten ťah dáma na B1 je zaujímavý. Len po ťahu veža na F1, čo by som zahral. Treba to nejako spojiť s osudom tohto strelca. Bielý má dve ťažké figúry. Všetko, čo môžem povedať naopak, tak poviem naopak. Bielý má dve ťažké figúry na tejto diagonále. Tak čo zahrať? Ten ťah dáma na B1 je lákavý, ale čo mi prinesie po ústupe veže na F1? Keby neprišiel ten ťah veža na F1, by som mohol potom zahrať strelec na B5. Alebo keby som hneď začal riešiť osud toho strelca. Strelec na D5. Ak nechce prísť
bielý materiál, tak ma musí zobrať jazdcom, pretože hrozí nielen branie dámy, ale po jej ústupe veži. Strelec na D5, jazdec na D5. Čím by som odlákal jedného obrancu od toho pola G2, takže už by to pole G2 kryl iba král a veža. Čo by som mohol hneď využiť na šach. No a ak ma bielý zoberie vežo, tak je tam dokonca mat. Tak čo vyzeralo ako pevnosť, cez ktorú sa nedostanem, sa môže jedným ťahom rozpadnúť. Takže asi zahrám ten ťah strelec na D5. Návrat dámy. Tak teraz sú obrancovia už nie traja, dokonca teraz sú štyria. Jazdec, veža, dáma, kráľ, takže na ten bod G2 neútočím, aj keď ja mám štyroch útočníkov. Zoberiem jednoducho vežu. Hrozí mi tu šach. Tú vežu možno, že ani nezoberiem. Tak útok na bod G2 nemá zmysel. Štyria útočníci, štyria obrancovia. Môžeme si to ešte raz ukázať. Zoberiem strelcom pešiaka na G2. Zoberiem aj jazdcom. Vežou zoberiem jazdca. Zoberiem mi vežu. Zoberiem dámou pešiaka. Zoberiem mi dámu. Zoberiem dámu. Zoberiem ma kráľom. Keď sú počty obrancov a útočníkov vyrovnané, tak útok nemá zmysel, tak beriem tú vežu. Aj keď sú tu určité hrozby za bieleho, povedal som správne stranu, správne farbu. Pokračujem ďalšou úlohou. Mám dve veže, dve ľahké úlohy. Super má dve veže a jednu ľahkú. To znamená, vyhrávam. A nie, druhá ľahká figura bieleho sa nachádza na H6 strelec. Takže materiál je vyrovnaný. Nevisí mi žiadna figura. Bielému tiež nie. Tak čo zahrať? Núka sa nejaký odskok toho jazdca s útokom na dámu. Takže keby som tým jazdcom odskočil, bielý mi môže vziať vežu, ja mu zoberiem dámu, on mi zoberie ďalšiu vežu, mám šach, ústup by bol možný iba na pole H7. Útok bieleho skončil. No, nedá sa povedať, že by skončil. Ešte tu má tohto pešiaka, ktorý sa môže dať do pohybu. Má tu ďalšiu vežu. Takže tá výmena dámy
Veľmi vie, že by bola asi v prospech bieleho. No kde by som vlastne s tým jazdcom odskočil? Dajme tomu. Vlastne ten jazdec takmer nemá kde ísť. Na C5. Alebo aj na B2. Ak by ma zobral dámou, príde o vežu. Potom mi prišlo to veža na D8. Nie, veža na D8 a dáma na D8. Ja by som mohol zobrať vežu. Potom zobral dámov vežu, ja by som ustúpil. By mi tam pomaly hrozil mat. A videli tu má ten výfuk na dvojke. Ale tak sa mi zdá, že kľúčovým ťahom bude ten ťah tým jazdcom. Ten otázkou je, kde s ním uskočiť. Pretože vlastne tieto dve veže kryje dáma. Takže ak odlákam dámu, veže budú nekryté. Uskok jazdcom na F4, na pole, na ktoré utočia dve biele figúry. Lenže je to odkryté napadnutie dámy. Môže priť to veža na D8, dáma na D8, ale ja tu budem mať branie prvej veže so šachom. Čo by zmenilo hodnotenie pozície. Takže ten ťah jazdec na F4 sa mi celkom pozdáva. Ak ma bielý zoberie so strelcom, prichádza o dámu. Ak ma zoberie dámou, prichádza o vežu. Ak sa rozhodne brať dámov vežu na D8, tak ja mu dám najskôr šach jazdcom a potom mu zoberiem tú dámu. Takže jazdec na F4. Takže teraz som plánoval dať najskôr šach dámov, šach jazdcom a potom vziať dámu.
Takže bielemu zostane po tejto kombinácii strelec, jazdec a jedna veža. Ja budem mať dámu a dve ľahké figúry. Takže šach. Teraz by som mal vziať dámu, dostanem šach, uhnem sa a útočím na strelca. Takže skončím, dáma, dve ľahké figury, to je 9 plus 6 je 15 a super, bude mať 5 plus 6 je 11. Dobre. Pokračujem ďalej. Som bielý. Mám vežu a strelca. Super, má tri ľahké figúry. Takže je na tom o niečo lepšie. Nevisí mi žiadna figura. Ja utočím jazdcom, no, neutočím jazdcom, ale utočím na jazdca. Zas naopak, dvomi figurami. Tak toto bude asi posledná úloha. Ak budem v pluse, a to by som mal byť aj po chybnom riešení, potom si ešte pozriem chyby z minulých lekcií a ukončím to. Tak... Tento jazdec je vo väzbe. Takže si kľudne môžem dovoliť vziať toho strelca na E6. Lenže prišiel by ťah dáma na D1 na šach. No a môžem ešte sa vrátiť do väžou. Tú väžu mi zoberia a mám mat. No, takže tým moja kombinácia padá. Takže tá väža je tam dôležitá, ale môžem prehodiť poradie. Zoberiem najskôr toho jazdca so šachom, s útokom na dámu. Takže je predpoklad, že poťahu strelec na G7, čím získavam ľahkú figuru, príde ťah dáma na G7, čím o tú ľahkú figuru prichádzam, potom vymením dámy a zoberiem väžu. Zoberiem väžou strelca. A skončím tak, že budem mať kvalitu navyše. Takže šach. Výmena dám je nutná. A beriem strelca. Dobre. Pozriem si riešenie, aby som sa dostal sem. Pozriem si chyby, sú tu 4. Čo som urobil zle v tomto prípade? Počkaj, dal som to správne. Tak. Čo tu zahrám? Nejako mi to blbne, alebo mám tú úlohu, ktorú som nevyriešila. Teraz nie som si istý, vôbec si na túto úlohu nespomínam, takže neviem, či riešim novú úlohu, alebo sa snažím spomenúť si na starú. A je to stará úloha.
Tu som si všimol túto diagonálu, ale nevšimol som si tento voľný stĺpec, ktorý som mal využiť. Tu som ešte nepoužíval to pravidlo sledovať celú šachovnicu. No a skončil som so ziskom figúry, to bola prvá chyba. Teraz druhá chyba. Tu som čierny. Na čo som urobil zle tu? Zaujímavé, že na tie chyby si vôbec nespomínam. Takže ako keby som to riešil od znovu. Takže vyhrávam tu o kvalitu. A čo som tu urobil? Núka sa ten šach. Ústup kráľom. A čo potom? Už si trocha spomínam, vieme, že problém bol ten bod F7. Ale čo som tu vymyslel, to absolútne netuším. Teda netuším ani čo som zahral, ani to, čo bola správna odpoveď. Vysí mi dáma. Kde s tou dámou? Dáma na C6. Vymeniť dámy. Len to by som prišiel po ťahu. Strelec na F7 o tú väžu. Tak niečo bolo. Treba s tou väžou urobiť. A použiť ten princíp. Ty mi útočíš na dámu, ja ti zaútočím na dámu. A odísť. Takže mne vysí ešte aj väža na E3. No, tú väžu si môžem zachrániť šachom. Väža na E1 na šach. Ústup kráľom. Potom väža na E4. O takomto niečom som myslím, že uvažoval. Väža na E4. Takže on ma jednoducho môže vziať pešiakom. Nič tým nezískam, takže niečo iné tu bolo. Že by to bolo väža na A3. Že opäť zoberie ma pešiakom. Ako zachrániť túto dámu?
Vieš, že zachránim vieže na E1. A teraz, kde ísť s tou dámou, aby mi nehrozilo strelec na F7. Tá veža tu stále zostáva v tých mojich variantoch. Takže vlastne opäť riešim tú istú úlohu, ale je to dobre. Dúfam, že si to už po tomto riešení zapamätám. Akým vtipným ťahom tú dámu zachrániť? Tak ten prvý ťah asi by mal byť jasný, nie? Veža na E1 šach. Aj prvý ťah som nedal dobre. Dáma na G3. Jaj, to si spomínam. Tu som obdivoval to, že týmto ťahom dáma na G3 sa vlastne vytvorí ten nový obranný val posunutý o jeden stĺpec. A potom je tu obyčajný trávnikár. Nože, teraz som dosť dogmaticky myslel len, že ako zahrať nejako útok na tú dámu, a pritom to išlo úplne iným smerom. To bola, myslím, že táto dvojka. Idem na trojku. Tu som bielý. Je 7 hodín. A na tento problém si spomínam. Myslím si, že som to zahral najskôr tichý ťah, aby som zabránil predčasnému zapojeniu týchto veží do obrany. Tu som zahral toto. No a teraz som odmietol tento ťah. A môžem si dovoliť vziať toho strelca, ale musí to byť, myslím, že týmto. Touto vežou. Momentálne je materiál vyrovnaný, ale týmto sa už rovnováha končí. A ešte jedna chyba. Tu som čierny. No a toto si trochu spomínam. To som, myslím, že prvý ťah našiel. Starec na E5. Potom bolo asi treba vymeniť tohto strelca a zaútočiť. Zaútočiť jazdcom. Myslím, že ešte to bolo. A teraz neviem, či to nebola obeť tohto strelca hneď. Strelec na H3. Alebo najskôr strelec na H3, strelec na H3, niečo. Ešte niečo predtým tu bolo. Že by jazdec na E4. By som si uvoľnil tú väžu. A potom možno, že ten obet
tá obeť. A možná, že nie obeť strelca, ale jazdca na G3. Nie. Obeť kvality najskôr. Obeť kvality. Veža na E3. Po tomto by mohlo prísť toto. Strelec na H3. Dvoch pešiakov by som získal naspäť. Minimálne silný útok. Biel by mal 4 pešiakov a 6. Takže veža na E3. F na E3, dáma na G3. E4. Strelec na H3. E3. Koň na E4. Ale mám 6 pešiakov, super, len troch. To bola posledná chyba. Lúčim sa s vami optimistickým pohľadom na tento strmý kopec, ktorý sa vyšplhal až na 1759. Využite princípov sleduj celú šachovnicu a nebuď dogmatik. Mi prinieslo tento strmý nárast. Je čas ukončiť toto video. Majte sa.